Vyvážená výbava, moderný a elegantný dizajn, pokročilé funkcie pri fotografovaní a predĺžená výdrž batérie. To je stručná, ale výstižná charakteristika inteligentného mobilného telefónu Samsung Galaxy J1. Hneď po otvorení balenia sa k slovu hlási samotný smartfón. Priložený je samozrejme i stručný návod v papierovej podobe. Používateľ si nájde i handsfree sadu slúchadiel. A k tomu aj micro USB nabíjačku. No je tu však ešte dátový USB kábel pre spojenie s počítačom. A napokon aj vyberateľná batéria. Štýlová Galaxy J1 má všetky funkcie ukryté v tele s hrúbkou len 8,9 mm. Jej oblé hrany sú navrhnuté tak, aby dobre sadli do ruky a telefón sa tak príjemne používal. Kapacitná dotyková TFT obrazovka má rozmer 4,3 palca, rozlíšenie 480 na 800 bodov a zobrazuje 16 miliónov farieb. Predstavme si podrobnejšie aj ďalšie parametre tohto smartfónu. Systém je stavaný na platforme Android 4.4 KitKat. O plynulý chod telefónu sa stará dvojjadrový procesor dual-core s taktom 1,2 GHz. Telefón dokáže plynulo spracúvať údaje vďaka 512 MB operačnej pamäte RAM. Vnútorný úložný priestor má veľkosť 4 GB a pomocou microSD kariet je ešte rozšíriteľný až na úctyhodných 128 GB. Galaxy J1 je navrhnutý tak, aby sa stal pohotovým spoločníkom pri fotografovaní, či už skupinových alebo selfie fotiek. Predná 2-megapixelová kamera je využiteľná i pre videohovory, no ešte viac obľúbená bude s jej novými funkciami pri zhotovovaní práve autoportrétov. Funkcia Palm Selfie dokáže automaticky nastaviť samospúšť a zachytiť tak fotku v správne nastavenej kompozícii. J1 myslela aj na zjednodušenie podmienok pri zhotovovaní selfies a preto ponúka ďalšiu funkciu Tap to Take Pic, s ktorou sa dá zhotoviť fotka dotykom prsta kdekoľvek na displeji. Zadný fotoaparát s funkciou automatického ostrenia, tvárovou detekciou a LED osvetľovacou diódou má rozlíšenie 5 megapixelov. Batéria s kapacitou 1850 mAh zvládne aj väčšiu záťaž pri častom používaní. S funkciou Ultra Power Saving Mode sa pritom zariadenie dokáže prepnúť do úsporného režimu a minimalizuje tak nároky na batériu, ktorá takto aj pri neustálom používaní maximálne šetrí energiu. Samsung Galaxy J1 je dostupný v obľúbených používateľských farbách, v čiernej a bielej verzii. Pre tých, ktorí potrebujú mať svoj súkromný telefón prepojený napríklad s pracovnými hovormi, je určená verzia Galaxy J1 Duos s 2 slotmi na SIM kartu, a to v rovnakých farebných prevedeniach, doplnených o námornícku modrú. Jedným dychom treba na záver povedať, že Samsung Galaxy J1 je jednoduché, no zaujímavé zariadenie a určite sa ho oplatí zaradiť do zoznamu pri výbere smartfónu, ktorý ponúka plnohodnotné využitie viacerým typom používateľov.